Čaute. V tomto videu dáme prvý skladoch. No boha, mi to nekradni! Ja mu napíšem. Ešte on začne, možno nervy. Tak určite, tak... Super, ostatní sú 4, ešte žltí sú 3. Hlavne, že hrám sklady, že? Žiadne 3. Vypadni, že ste po diamante, lebo vás zbijem. Kde sú diamanty? On ich úplne obíde, to je debil. On si ide radšej pre emeraldy. Vieš čo, tak choď, tak to máš len jeden. Ale nie to nepodpísam, musím počakať ešte minútu na ďalšie 2. Boha, on ide sem! Som to čakal. Poď, zober mi ten diamant, nie? No, už sme 4. Konečne. Ešte jeden diamant dávaj, 15. Nie. Boha, ty si debil. Teraz, keď sa tam ide spavnúť. Boha, kto ti kázal chodiť na start? Teraz ich tu iba prilákávaš, si kreten, debilný, sprostý. Už si skapal. Nekradni to. Hača. Teraz mi ich tu prilákávaš, ty si taký debilný. Ešte potom utekáš, keď ich prilákáš. Boha, takú zabil. Áno. Máš často. Ja sa tu snažím lepšiť generátor a ty mi tu prilákávaš práve vtedy, keď sa mi ide spavnúť posledný diamant. Tak určite, tak... Konečne mi vylepšiť ten generátor. Diamant gen, team gen. Ja som team gen. Aby bolo rýchlejšie trocha. Diamanty ešte nepotrebujeme. Akože mohli by padať, ale zatiaľ chcem, aby irony boli rýchlejšie. Aby ste si tu nakupovali konečne. 2 máme tu. Yes! Orečka, yes. Ty orečka, diamanty. Varíte ani v jednom. Dobre, nie sú pochodené. Mohli by ste ísť zobrať nejaké diamanty. Lebo ja chcem vylepšiť všetko na max, aby sme boli najlepší. To kecáš? Lebo stačí mať dobrý generátor a... sa dobrý. Vyzvania všetko. Boriti, ty si debil, ja som sa dosral. Sereš. Dva. Ako potrebujeme sa? A mina! Sa dá spínať. Bože, 20 sekúnd až. Už nie sú. Čuránky, už ty. Dvadsať sekúnd ešte. Toto je teammate. To čo je? Vypadnite z toho. To je teammate akože toto? Lebo... Neviem, čo to zabila na vojsko. Riti, Tomahito.
Huge lucky blocks. A ne, že tu čo je variant armor. Aha. Super. Konečne sa to odseklo. Boha! Super, mi zobral všetky diamanty, ja som mal na generátor, ty si taký debilná. To je debilina, čo oni vymysleli toto. Že sa to hneď vloží do šestky. Debiliny vyšajú. Čoj, zase s tým ti nešekaj. Bohača. No čo ma to vrátilo zrazu? Wow. Wow, konečne sa to odseklo. Po roku sa to odseklo. Vrátilo ma v čase, kedy ten blok bol, kedy ten lucky block bol už vyťažený. Kedy sa tým odseklo. No máme to vrátiť čas. To čo bolo? To kto mi dal takú bombu? Lucky bloky konečne padajú. A teammate obsahuje postup. Výborný práca. Sa mi nechce. Nie, voľte asi. OML. 4. Vojdeme tu. Aha, tu. To vôbec ničo nepadne, tam to je prspáky. Budú. Nie, už nebudú horečka. Ale tu čo má ten teammate? Koľko má kilov asi ten môj teammate? 4. Zrejme. Som zarížil. Его не надо делать, Буду. Вижди, šetri na damage alebo na diamond game. Nie, on už kúpil armor. Asi nie tu diamanty dala do svojej časti. On mi berie veci, ty. Doma je čestky. Stačí to nezoberá, ako ďalej čestky. Nikto nemá dole posteľ, to čo je za jedino? Doma je paska. Nevyšla ti. Všetci majú posteľ. Ale... dobrý. Ty mi to uvidíte, mám taký pocit. Dobre. Tak nič, sa mi zničí posteľ. Kebyže mi niekto príde na to. Ahoj, žltý, čau. Dobre, že si prišiel. 14 diamantov. Tak, kamaráde, ja si idem na BS-ko. Na BS-ko idem spokojne. Dúfam, že mi to zase drbne do tej čestky. No samozrejme. Však prečo nie? Ja neviem. A 6, nie, to idú ku mne 6. Čo myslíte? Čo mi dajú tu mne shield potion? Hejte. Tak. Firebalíkov pekných. Firebalíky moje. Bum. Čo tu pane? Balóny dávaj. Diamantovka. Počúvajte, nikto nie je na bejske, takže na to dávajte pozor. Ale ja si idem kúpiť na strieľanie niečo. A už presne viem aj čo, keď vidím tých
7 emeraldov inventári, tak sa nemusíme baviť, že čo? Tak určite. Tak... Papa, boom. Damage za 10 metrov. Chlapci, máme by sme ísť už po niekom, lebo už je to dlho. Za chvíľu máme všetci po postielach a vtedy už bude neskoro. Teraz môžeme fajtiť koľko chceme, ale keď skapeme, tak nás ešte uživia. Ale by sme to využiť. Na to dostaneme ešte. Hajzel. Chytaj. Oni obidvaja leteli. Triple kill, traja dokonca tam môj triple kill. Ježiši Maria, čo je? Tak to som pekne dal. Triple kill. Ako všetci leteli. Kecáš? Ale ja som si myslel, že som dal len double kill, ale dal som triple kill. Dokonca. Čo je zase za levitujúcu debilinu? Aha, už viem, čo je to za levitujúcu debilinu. Je to moje lagovanie milované. Ktoré sa pekne aj natáča. What the fuck? Žena Vojt. Chápeš? Žena Vojt. Žena Vojt. To je logika toto zase. Milujem to. Môže je šťastie, že máme dobrý generátor. Si dáme taký speed. Máme dobrý speed. Ale ja som sa tu spieval hlavne kvôli tomuto. Veď sú to ešte orečka, malo strany, že nebudú. Toto bude pekne dole video. Prvý tým, čo mám popostili. Konečne. Nechcem vám rušiť, ale stačí si kúpiť cekerku, 2 enderpearly a môžete mať popostili, lebo oni ju nemajú obstavenú. Hodíš enderpearlu, zničíš cekerkou, už nie je bad plotting. A dáš zase enderpearlu. A máš vybavené, ešte si aj prežijú, chápeš? Čo je na tom ťažké, idem to asi urobiť ja. Keďže to nikoho nenapadá. No ešte jeden diamant daj. A môžem kúpiť damage. Je tam už. 29 už. Damage. Už nám chýbané. Armor. 1000 go. 1000 daných iron. Meč si už môžem kúpiť, ale ja si neušetriť až na armor. Oni mi to idú otvárať. Si mohol aj mysleť. Z čo len môžem otvoriť veci. To má debilný styl to. The void is... Ide byť po všetkých postieliach. 20 minút tu natáčam. The Titan has fallen. Čo tu budíka všade? Dá sa to mať? Čo? Urazia. Má ohnivý meč. OK. To je podľa mňa najlepší meč. Tak môj teammate sa pekne. Už máme všetko na max. Ide sa na to, ale ja ešte nemám všetko na max. Chlapci, teraz sa pokúste neskapať, pretože
Máme všetko dobré. Za 10 sekúnd je po posteli. Teraz on sa strepal na let. To možno výhoda, ak sa on ide strepal na let. Ale ja sa viem strepať na let. A je po posteliach. Nice, môj teammate už ide hneď bomby. Ale pozor, aby neskápal, prosím ťa. Ešte než nemôžeš zdržať. A kúpim si enderpearlčky. To myslím, že mám tu. Emerald daj. Big potion si vypijem. Kúpim si ďalšiu enderpearly. Boom, boom. Boom a boom. Ako pozerám, tak aj šípy si budem musieť kúpiť. A chlapci, ideme na to, nie? Aha, ďalší orečka. Tak určite. Tak... Ty hajzlík. Koľko to má? 44 diamantov. Rytík. Co by dalo byť? A ešte otvorím tu nejaké veci. Nič moc. Čo tu pázne toho? Chlapci, ideme ovládnuť stred. Poďme to všetko vykiliť. What the fuck, to sú tí vojďáci, hej. Ovládam. Potřem, chyťte ho. Zastav. Hneď. Stoj. Nemáš kam utiesť. Kecáš? Daj fireball. Boom. Fireball. Áno, je dead. To má veľmi? Nemá veľké. Horí. Oni tam majú veľký. To majú tu. Doriti, nie. Boha, ale to čo má? To koľko je tam tých vojakov, to řečí a všetci idú po mne. To koľko ich tu je, oni tu hľadajú celú mapu, to človek. Jau. Oni sa môžu stavať. Oni sa vystavajú kľudne za mnou. Jedného teammatea už máme kapuč. Výborne, ale teda ja. Nie, tento hajzlík. No ja som vystavil, to sa nič nebolo. A utekaj! Jak som mu odhodil s tou onou. Haló, mne sa nedá hitovať. Nie! Dobre. O, ja som ho zabil. A ja som dead asi. Ja som ho zabil. Posledný proti mne. Proti nám. Teammate. Ešte žijú. No dobre, ja som sa zakočil sám. Stihol sa to opäť. A títo vojďáci ma tu idú naháňať do nekonečna. Daj mi ohnivý meč. Hejtky! Yes! Ideš do vzduchu, kamaráde. Dúfam, že sa trafím. To môžem vyhrať. Dovaj, ďakujem! Jau! Dobre, nice. O ma kladívo najlepšie, nice. Modrý žijú ešte. Akože toto bude dosť dlhé video, je to už pekne dlhá hra. Aj. Nie, on má zabil teammatea, hajzel.
No, dvaja. Musíme ísť na pomoc. Obidve dopravujú tam hlavne. Daj hajzel, pred chvíľou som tam bol. $28 emerald. Kúpujem toto. A kúpujem aj toto. Čo je? Jajdisko. Zase obidve mi to hodilo, výborne. Kde mám balóny? Mal som balóny. Ty musíš to vyhrať za mňa. Makaj, musíš to vyhrať. Halo, daj mi späť tej vlásky. Áno. Musíš to aj zadať. Áno, ešte. Poď. Za ním. Áno, ešte. Neboj sa ho. Áno, výborne. Strieľaj, strieľaj. Daj enderpearl, už nemáš ešte enderpearl. Yes! Áno. Dobre, teammate to za mňa dal. Takže dámy a páni, toto je veľmi dlhé video. Kebyže sa toto nepočíta, tak je to asi 40 minútové video, možno aj viac. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like, odber a my sa vidíme pri ďalšom videu. Čau, čau.